Ak ti vadí bolest, neodsudzuj toho, kto ju ukazuje, ale pomôž mu ju zmierniť. Nie som kameraman tragédie. Nie som zberateľ lajkov na úkor utrpenia. Som človek, ktorý nechce mlčať, keď iní trpia. A viem, že keď ukážem choré dieťa, vojnu, slzy, hlad, hneď sa nájde niekto, kto povie, prečo to zdieľaš. To je moc, to je nevhodné. A ja sa pýtam, kde sme sa to dopracovali, že pravda je urážkou a realita nevhodná. Ak ti vadí pohľad na bolesť, to nie je problém toho videa. To je problém toho, že si príliš dlho žil v bubline, kde sa o skutočnosti nehovorí. Ale tí ľudia tam vonku, oni netrpia menej len preto, že si to nevidel. Oni netrpia menej len preto, že si to posunul ďalej. Ukazujem, aby sme si spomenuli, že máme srdce, že máme ruky, že máme hlas, nie na súdenie, na pomoc. Tak ak ti vadí bolesť, nezabíjaj posla, čo ju ukazuje. Pomôž, zdieľaj, pošli, prispievaj, objím, modli sa, hlavne buď človek, nie kritik. Lebo svet nezachráni ticho, zachráni ho ľudskosť, čo sa nezľakne bolesti, ale jej ide oproti.